Teraz ma počúvaj dobre. Autoritárske režimy milujú špeciálne orgány, špeciálny súd, špeciálnu prokuratúru, špeciálne pravidlá, špeciálni ľudia. A vždycky ti povedia to isté. Je to kvôli spravodlivosti. Lenže otázka znie. Kto rozhodne, ktorá kauza je špeciálna? Kto vybere špeciálnych sudcov? Kto vybere špeciálnych prokurátorov? A kto ti zaručí, že sa z tohto nástroja nestane politický bič? Samotný Hitler potreboval špeciálne súdy, keď chcel v Nemecku zlikvidovať opozíciu. Nie preto, že miloval spravodlivosť, ale preto, že normálna spravodlivosť pre neho bola pomalá a málo poslušná. A preto hovorím, spravodlivý štát nemá budovať špeciálne orgány. Spravodlivý štát má mať silné normálne súdy, vysokú dôveryhodnosť, silnú normálnu prokuratúru a rovnaké pravidlá pre úplne každého. Lebo dneska sa ti môže špeciálny bič páčiť a zajtra ho niekto použije proti tebe. Tak skús mi napísať jeden rozumný dôvod, prečo štátu nestačí normálna prokuratúra, normálny súd. Ak máš normálny argument, sem s ním, rád si ho prečítam. Kubal bez stranického trička.